sa páči, držíme vám parkovacie miesto. Keď ste tu šibrinkovali s číslami, koľko je inflácia, inflačná špirála hlúposti, či viete povedať, o koľko percent táto vláda zvýšila podporu? Každý občan zažíva tú infláciu pri... Ešte raz, čiže neviete. V obchodoch. Není hanba povedať, že neviem to vypočítať. Ja vám to poviem. Je to o viac ako 300%. Dneska máme 14. debatu a Marek teraz doniesol úplne nový prvok faktických poznámok. Ale volil som Olano a nehanbím sa za to a budem hovoriť znovu, pretože je to jediná strana, ktorá robí niečo pre rodiny a pre obyčajných ľudí. Keď ja som nastúpil do dôchodku, tak som dostal 295 eur. Dlhé roky som dostal jednu kávičku mesačne navyše a potom som dostal zrazu šup hore. Teraz mám miesto 295 eur 430. Prečo sa nedalo to predtým spraviť? Boli 12 rokov pri moci, prečo nám nepridali? Pán Matovič, to by ste nebol vy, keby ste na každej takéto besede nevyťahoval Fica Pellegriniho. Vy ste ho vyťahli. Vravte za seba. Pani, ja viem, že sa vám to zle počúva, ale vy ste ma obvinili, že my sme všetko zhumplovali a tí, Fico a Pellegrini, to boli páni politici. Ja vám hovorím, že oni, s prepáčením, prepáčte, nepoužívam hrubé slova, no. Oni srali na rodiny. Oni robili len biznis pre seba, svojich oligarchov. Oni krmili Kičurov trezor zlatými tehlami. Žili sme, aj pracovali sme v zahraničí a môžem povedať, že mali sme sa tam dobre. A vrátili sme sa v roku 2019 a keď vidíme, že sa tu prijímajú takéto prorodinné zákony a my sme teda aj tú rodinu založili, tak tu svitá také svetielko nádeje. Aj vás chcem poprosiť za všetky rodiny a aj ostatné teda mamičky, aby ste nás nesklamali, aby ste v tom pokračovali. Ďakujem. Akú krajinu by ste si predstavovali v budúcnosti pre ďalších politikov, pre ďalšiu generáciu? Priorita je nezradiť DNA, nezradiť korene Olano, to znamená 0% korupcie, 0% zlodejín a robiť všetko preto, aby Slovensko bolo výkladnou skriňou prorodinnej politiky. To znamená zaviesť nulové dane pre matky s deťmi do 15 rokov a nulové dane pre mladých ľudí do 25 rokov.